Príjemný dobrý deň. Dobrý deň. Ja by som vás chcel najsrdečnejšie vnútornou silou pozvať, som si buchol do mikrofónu, by som vás chcel pozvať, aby ste prišli na môj stand-up, ktorý sa samozrejme bude venovať skautingu, palec, malec a 3 grcaky, týmto vás zdravím, sa bude venovať skautingu vo Výčapoch, dokonca aj v Opatovciach, to je súdedinie, ktoré sa volá Výčapy Opatovce. Bude to 26. Inak, 21.6. 26. nič tam nebudem, ale 21.6. ja tam budem, prosím, buďte tam aj vy. Porozprávame sa o tom, čo pre vás znamená skauting, čo pre mňa a prečo je skauting dobrý. Pretože ja si myslím, že skauting ako taký, okrem toho, že nás učí milovať prírodu, nás učí vnímať aj tímového ducha, trošku ako chápať v širších súvislostiach to, čo dokážu ľudia, keď sú tím a samozrejme spoľahnúť sa aj na individuality. Príďte. Výčapy Opatovce, 21.6. Stand-up o skaute. Ja. Čaute. Sa musím držať niečoho pevného, aby som mal osnovu.